Všetky tatranské plesa sú v podstate pozostatkom poslednej doby ľadovej. Vznikali zhruba pred 12 000 rokmi, postupne od spodu, ak sa odtápal ľadovec, tak za ním vznikali tatranské jazera v priehlbinách, ktoré ostali po ľadovci. Sú dva typy tatranských jazier. Buď sú to karové plesa, ktoré vznikali vlastne na začiatku tvorby ľadovca v tých záveroch dolín, alebo potom sú to morénové plesa, ktoré vznikali za tzv. Morénovými valmi. Jazero, pri ktorom stojíme, Štrbské pleso, je takou typickou ukážkou v podstate toho morénového plesa. Čiže Štrbské pleso vzniklo na mieste, kde bola pochovaná v podstate 80 metrov hrubá kryha mŕtvého ľadu, ktorá bola pokrytá morénovým nánosom. Pri oteplení po ústupe ľadovcov sa tento ľad mŕtvy roztopil a jednoducho ten morénový násyp, ktorý bol ešte na ľadovci, tak klesol do jazernej panvy a vzniklo Štrbské pleso. V Tatranskom národnom parku sa nachádza zhruba 130 jazier, z toho 30 je v západných Tatrách a okolo 100 jazier máme vo vysokých Tatrách. Kdybych si práve teď chtěl výjít na túru po Tatrách, tak nemůžu, protože platí zimní uzávěra. A tak jsem si alespoň pěkně sjel tady z téhleté sjezdovky. A to, že jsem si na ní mohl sjet, je vlastně věcí kompromisu mezi správci středisek zimních sportů a správou Národního parku. Nebo ochranáři, chcete-li. Zimní sporty totiž v Tatrách mají dlouholetou tradici. A přáním ochranářů je, aby se nová střediska zimních sportů už radši nestavěla. Naopak, aby se zlepšovala a modernizovala ta stávající.